Dnes som pripravil špeciálnu epizódu Kapibarieho vlogu. Pôjde o autistické maskovanie. Na túto epizódu som sa pripravoval a odhodlával dlhšie. Poprosil som blízke osoby, aby ma natáčali v situáciách, kedy som úplne uvoľnený a nemám na sebe žiadnu masku. Tieto videá som zostrihal, zrýchlil a pustím ich teraz na porovnanie oproti tomuto môjmu prejavu, kedy na sebe predsa len nejakú masku mám. Nech sa páči. Mu, mu, mu. Čo tam je? Je, že mám prísť ku vám. No lenže... Leuška. Tak toto bolo ono. Verím, že to bolo nejakým spôsobom prínosné. Pre mňa osobne to nie je veľmi príjemné takéto videá zverejňovať, ale zdalo sa mi, že to je prospešné, aby spoločnosť videla, ako vlastne vyzerá taký človek s Aspergerovým syndrómom bez masky. A ďakujem Katke za toto tričko, aj za tohto plišáka a pozdravujem.